DJ Zmrďo. Vážení a milí poslucháči, dovoľte, aby sme vám oznámili, že vašim včerajším hlasovaním ste vyjadrili naozaj úprimnú vôľu spolupracovať na kariére DJ Zmrďa, za čo vám v mene celého kolektívu ďakujem. Vďaka vám žiadne právne kroky zo strany vopred urazených slovenských stars nezabránia jeho strmej ceste nahor. Dnes poprosím opäť o kľud a ticho, lebo náš hrdina sa práve nachádza na psychologickom vyšetrení, ktoré je nevyhnutné pred všetkými vrcholovými výkonmi aj v showbiznise. A ako nám prax ukazuje, neraz práve v tejto oblasti spoločenského života chýba. Zmrďo, I love you. Dobrý deň, pán... Čo to tu je? Zmrďo, s mäkkými. Prosím. No to už vidím, čo ma čaká. Začneme s jednoduchými testami, ktoré majú preukázať integritu vašej osobnosti. Jasné, integritu mám, ako nič. Upokojte sa, prosím. Teda, vyskytovali sa vo vašej rodine nejaké choroby? Choroby? Ani nie. Otec mal cirhózu, ale neviem, čo to je. Ale ja som zdravý. Aj mama hovorila, že som pekne degenerovaný. Aha. No, naozaj som celkom zdravý, prosím. Akurát mám no. Ale tie si vytláčam pravidelne. Dobre. Doplňte číselný rad. 1, 2, 4, 8, 16... 17, 18, 19, 20, dobre? Výborne, to som si myslela. Teraz povedzte, ktoré slovo nepatrí do tejto štvorice. Mrkva, pšenica, zemiaky, bicykel. Čo? No. Zemiaky. Prečo, prosím vás? Nedajú sa oprieť. Bicykel sa dá, aj mrkva a čo je to pšenica? Nezaťažujte sa tým, len pokojne. Hlavné mesto Albánska? No, áno. Dobre, tak to máme. Pacient preukazuje príznaky demencie. Ukážte zreničky. Počkajte, kde som ich dal? Pacient škúli. Viete spievať? Jasné, veď preto som tu. Keď som bol ešte malý, všetci sa mi smiali. Hua, hua, teraz som už veľký, ja som hviezda z telky. Au, yes! Stačí, ďakujem. Jeho slabomyselnosť sa prejavuje nekoordinovanými pohybmi a neartikulovanými zvukmi, sprevádzanými nadmerným slinením. Odporúčam ústavné liečenie. To je všetko? No, ešte to predsa len skúsim, možno je nejaká nádej. Tu vám ukážem niekoľko škvrn, teda machúľ, aby ste rozumeli a vy mi poviete, aké predstavy vo vás evokujú. Čože? Čo vám to pripomína, kurník šopa? Toto? No však to je machula, ne? Pre Boha, koľko prstov ukazuje debko? Rozprávajte sa so mnou jemnejšie, ja som hviezda a dosť citlivá duša. Tak dobre, koľko ukazujem prstíkov? 2. A teraz? 2. A teraz? Stále 2, ale nič moc. Na čo sa to pozeráte? No koľko ukazujete prsníkov, ne? Ja... Ty degeň sprostý vygumovaný. Prečo mi nadávate? To vám nenadávam, to je diagnóza. Môžete ísť. Dovi! Výsledok prehliadky u psychologičky doktorky Mrzákovej je skvelý. DJ Zmrďo trpí vrodenou demenciou, stihomámom a stratou zmyslu pre realitu, čiže sa ideálne hodí pre kariéru v showbiznise. Gratulujeme mu. A teraz je len na vás, či rovnako úspešne prejde aj zajtrajšou prehliadkou u praktického lekára. Pošlite SMS-ku na číslo 0904 14 14 12 DJ 1 pre úspešnú prehliadku, DJ 2 pre neúspech a nutnosť kúpeľnej liečby v Smrdákoch, kam chcela Zmrďa poslať už psychologička, keď sa u nej v ambulancii vyzul. Je to opäť na vás. DJ Zmrďo.